prirodzene v záverečný deň turnaja, keď sa už budú korunovať majstri a dekorovať medailisti, nie je čas na vyhlásenie trojice najlepších hráčov jednotlivých tímov, takže už po semifinálovom programe poznáme trojicu najlepších. Na švédskej strane Jonas Gustafsson, Jonathan Eriksson a Magnus P.J. Svensson. No a na českej strane Tomáš Vokoun. Jágr, ten by tam ťažko mohol chýbať. A trojicu najlepších na českej strane uzatvára obranca Michal Rosíval. Kde domov môj zaznie teraz v kolínskej Lanxess aréne na počesť českého postupu do finále. O čo nečakanejší, o to radostnejší a o to slastnejší pocit teraz na západ od rieky Moravy, od našich hraníc. Ladies and gentlemen, please rise for the national anthem of Czech Republic. Dočkajú sa Česi vytúženého zápasu proti Rusku, ktorý si želali už vlastne v predchádzajúcom priebehu turnaja.